Ahoj, v tomto videu ti ukážem, ako nahrávať gameplay na PC. Na to odporúčam OBS. Stačí si vygoogliť OBS download. Uvidíš prvú stránku, klikni na ňu, potom klikni na stiahnuť inštalátor. Stiahne sa, spusti ho a nainštaluj. A ja teraz nahrávam z OBS. Program vyzerá takto. Pre nahrávanie klikni na plus pri zdroji a vyber nahrávanie obrazovky. Klikni OK a vyber obrazovku. Ja mám dve. Môžeš zvoliť, či chceš nahrávať kurzor, potom klikni na OK. Teraz to nerobím, lebo už nahrávam. Potom klikni na spustiť nahrávanie, kde mám ukončiť nahrávanie. A už nahrávaš obrazovku. Tu môžeš upraviť zvuk, tu nastavíš zvuk počítača. Teda to, čo počuješ v hre. A tu je tvoj mikrofón. Ak sa mikrofón nerozpozná, klikni na 3 bodky, potom na vlastnosti. Tu si vyber zariadenie. Takto ľahko nahráš gameplay na PC. Ak ti video pomohlo, budem rád za like, tak ahoj.